Počúvate iné z doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Zákaz nedelného nakupovania je späť. Napísané pre denník SME 21.10.2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Niektoré politické nápady sa vracajú ako bumerang. Zákaz nedelného predaja patrí medzi ne. Po 2,5 roku ho máme znova v parlamente. Výhodou tejto legislatívnej reciklácie je aspoň to, že kritikom stačí zopakovať staré argumenty, sú totiž stále platné. Zákaz nedelného predaja je krásny príklad toho, prečo ekonomia pozná pojem vyjavené preferencie. Ak sa totiž v prieskume spýtate ľudí, či sú za zákaz nedelného predaja, ako to spravil prieskum v maji 2020, dostanete jasnú odpoveď áno. Je to totiž rovnaké ako spýtať sa, či bijú svoje deti alebo či sú opilci. Ja nedelu trávim samozrejme s rodinou v prírode. To sú predstierané preferencie, ktorými sa snažíme ukázať pred verejnosťou, hoci je to len slečná anketárka. To, ako by sme chceli byť vnímaní ostatnými. Pohľad do plných obchodov v nedelu, to sú vyjavené preferencie. To je to, čo naozaj chceme. Preto si Ines pred dvoma rokmi dal spraviť kontraprieskum, kde sme morálne posolstvo otočili. Spýtali sme sa v ňom ľudí, či by malo byť ľuďom v maloobchode dovolené pri si v nedelu. Odpovedou bolo jasné, áno. Okrem prieskumu sme vtedy napísali aj rozsiahlejšiu analýzu, kde sme popísali naše argumenty a výsledky rôznych výskumov na tému zákazu nedelného predaja v maloobchode. Negatívne ekonomické dopady takéhoto rozhodnutia sú zjavné. Zníženie zamestnanosti, zníženie dostupnosti čiastočných úväzkov, menej efektívne využitie kapitálu, vyššie vedľajšie náklady pre spotrebitelov, pretože mnohí ľudia v nedelu nakupujú z nutnosti, nie pre prázdnotu duše, v súčasnej ekonomickej situácii však najviac dôrazným pokles miest zamestnancov. Nie len, že sa zásadne znížia príležitosti pre študentov či nízkoprímových na víkendový brigadnický zárobok. Klesnú aj príjmy kmeňových zamestnancov. Ak v priemere dnes pracujú jednu nedelu v mesiaci 12 hodín, vďaka nedelnému minimálnemu príplatku 3,58 eur za hodinu ich hrubá mzda klesne o 43 eur mesačne. To je 516 eur ročne, zhruba ročný náklad na elektrinu jednej domácnosti. Pripomínam, že títo ľudia už prišli o možnosť pracovať cez sviatok, keďže vtedy je práca v malobchode už nejakú dobu zakázaná. Okrem tradičných rečí o posilnení rodiny, veď kto by sa stalo o našej rodiny, keby nie poslancov, zaznel aj novatorský argument za zavreté obchody – šetrenie energiami. Odhľadníme teraz od toho, že aj v nedelu musí bežať chladenie a čas osvetlenia a teda moc energii sa neušetrí. To nie je podstatné. Obchodníci platia za energii trhové ceny a je na nich zrátaci, čím nedela nákladovo vychádza. Obchody sú tvorcami HDP rovnako ako fabriky, kaviarne alebo fitness centra. Kilowatt hodina elektriny minúta na nakupovanie je rovnako minúta ako tá v kine, pivárni alebo pri výrobe káblových zväzkov. Na šetrenie energii tu máme ceny, nie nálady politikov. Kto chce v nedelu zavrieť, nech zavrie. Bez ohľadu na druh výroby či služby. Každé nedobrovoľné zatváranie akejkoľvek prevádzky, nielen malobchodu, však znamená stratu vyrobenej hodnoty, zníženie hodnoty kapitálu a hlavne zníženie príjmov a prepuštenie zamestnancov.